rugby pojebaný, čo nevie repovať. Čau Paťo, mimochodom pekne ďakujem, že vďaka tebe je o mňa zas väčší záujem. No ak si myslel, že sa tu teraz pakujem, bohužiaľ veľmi lutujem. A zo všetkého najviac lutujem práve teba, že musíš brať do huby takého slabého jeba ako som ja, čo vôbec nevie repovať. Mal by som sa asi zo Slovenska zdekovať, ale to neurobím, lebo ma to strašne baví. Chápem, musí starý, asi vrite keď sa darí niekomu inému, nové časy nastali. Je tu Spirit Sube 4D Ego a Kali. Si nervózny, že ti ujedáme z koláča, ktorý si mal len pre seba a to ťa vytača. A pritom si tak milý, keď si ruky podávame. Až teraz by to došlo, že to všetko bolo hrané. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Na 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 na. Du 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 du. Toto je podľa teba ten striktný rap? Ja to bol posun vpred, to bol teda track. Tvoje posledné albumy sú len pop a disco. Zrazu hovoríš, že máš grepu najviac blízko. Neba, za slovom si nestál. Ja keď si mi vravel, že to čo robím je cesta. Dokonca si od nás aj vypýtal album. Zatajuješ pravdu, priznajúš farbu.